video, a minulý rok ako som bol. Ja som povedal, že nejdem. Sír! Tu nám máme ešte členovia. Na prívod. Bude video? Rysovať prídeme. Zlato. Tú vodu, ten tajh je umelo vytvorená vodná malá plocha a tú vodu oni používali presne na... A horská prémia, máme tu pretekára, kto to je? Hop, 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 je to Arturo! Dobre. Trošku nevýhoda, že ti chýbajú vzadu kolieska, však, ale to nevadí. Výborné. Lenis, treba najprv umyť. Trošku si opláchnite, to je jasné. Pozor. Perfektná trasa. Výborná pre deti. Hnusná bola? Prečo? Lebo mi nechutila. No. Prídem z autu pozerať na tú inštruktáž, ako na mňa. Čaute! Ja s Peťou sme boli prví tu na dorazení, vlastne ja som bol prvý rampol. Čakaj 3 roky! Máme závody, hej? Najprv bola celá školka. Dobre. Ale ja by som vám dala pokutu za... Čaute!